Detská chirurgia je podcast, v ktorom sa budeme venovať rôznym úrazom alebo vrodeným chybám detí. V tejto časti preberieme konkrétne úrazy hlavy s odborníkom, chirurgom detskej chirurgie Pavlom Šinkom a aj oteckom, ktorého dieťa takýto úraz prekonalo. Volá sa Milan Bognár. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Sme veľmi radi, že sa nám takéto niečo podarilo a jednoducho budeme sa venovať práve možno problémom, ktoré vznikajú pri takýchto úrazoch, ale začneme teda od začiatku. Úrazy hlavy. Čo všetko pod tým rozumieme, Pavol? Úrazy hlavy sú v podstate úrazy, kde vlastne schýta to hlava. A tam priamo tých diagnóz, ktoré by sa tam dalo pridať, je viacero. Také najčastejšie sú len klasický opúl alebo nejaký tzv. Hematóm, čo je podliatina na hlave, ale niekedy je otraz mozgu, ale aj horšie diagnózy. Ja sama som si prešla niekoľkými úrazmi hlavy, napríklad som behla pod hojdačku, kde sa už niekto hojdal. Našťastie z toho boli len nejaké jazvy. Ako sa potom skúma, že či sú tie problémy väčšie ako napríklad len rozťatá kožička? Tak keď už dieťa má nejaký následok z toho úrazu, tak prídu k nám na ambulanciu, častokrát na urgentnú chirurgickú ambulanciu, kde dieťa vyšetríme. Najprv vyspovedáme, zistíme ten mechanizmus úrazu a ďalej vyšetrujeme, takže dieťa vyšetríme priamo v ambulancii. Následne použijeme radiodiagnostické metódy, konkrétne rentgen, kedy skontrolujeme, že či lebka nie je poškodená. Vždy treba robiť, ten rentgen? A ten rentgen robívame vždy, pretože riziko je dosť vysoké oproti samotnému žiareniu. V podstate deti od 0 do 18 rokov nie vždy vedia povedať, čo im konkrétne je, však áno, takže asi aj preto ten rentgen. Určite áno. A nie je to potom nebezpečné, čo ja viem, keď nejaké dieťa stále padá na tú hlavu, chuďatko malé, tak ho stále osvecujete? No, áno, v podstate áno, lebo ako som povedal, rentgen je väčší benefit ako samotné riziko zo žiarenia. My sa snažíme vždy aj rodičov poučiť, nech je prirodzené, že dieťa padá. V podstate všetci, kým sme sa učili chodiť, tak sme zo porazy popadali, niekedy mohli sme sa aj udrieť do tej hlavy. Ale rodičia sú na to, aby zabezpečili, aby ten pád bol naozaj bezpečný, tak ako sa dá. Samozrejme, čím je dieťa staršie, tým sa to menej dá nejako ovplyvniť. Vždy, keď dieťa príde a má tieto ťažkosti, je bezpečnejšie ho plne vyšetriť a použiť všetky vyšetrovacie metódy, ktoré máme dostupné, aby sme si boli istí, že nebude mať žiaden následok, ktorý by bol nebezpečný jeho zdraviu. Aj batoľa vie padnúť na hlavu, treba teda na ňo dávať pozor a asi nejakým spôsobom ho zabezpečiť, aby sa tak nedialo. Ľudia veľmi podceňujú malé batoľatá alebo novorodencov. Človek si myslí, že keď to dieťa nevie ani sedieť, nevie sotva sa hýbe, že sa nedokáže pohybovať. A toto je práve že chyba, lebo ľudský organizmus je v podstate má svoj pud seba záchovy a to malé dieťa, aj keď to nevníma, ale necíti svoju matku pri sebe, tak jeho pud seba záchovy sa aktivuje a on začne robiť všetky možné pohyby a začne sa aj pohybovať. Niekedy stačí pol minúty, veľmi často sa stáva, že dieťa položia na prebalovací pult, zrovna doperie pračka, tak maminka len odbehne vypnutú pračku, vráti sa a dieťa už je na zemi. A je to relatívne často. A ktoré časti hlavy, keď si dieťa udrie, sú pre neho tie najzraniteľnejšie? Keď dieťa padne, je to najnebezpečnejšie? Konkrétne, že ktorá časť hlavy je najnebezpečnejšia, nedá sa priamo povedať. Každý úraz hlavy je svojím spôsobom nebezpečný, pretože tam nemusí byť následok priamo z toho nárazu na určité miesto. Tam môže byť tzv. Aj kontrakup úraz alebo poškodenie vnútorných orgánov, kedy je v podstate tá brzdná dráha a potom naspäť, takže môže byť na opačnej strane, takže nedá sa povedať, že ktorá časť je najnebezpečnejšia. Aha, že sa buchne tu a tu je problém? Tam môže byť problém, áno. A to sa ako deje? To fyzikálne. Toto mi tiež nikdy nešlo. Ale lebo udrie sa a je tam v mieste, keď sa udrie, tak napríklad mozog sa posunie dozadu. Ale on v podstate svojou zatrvačnosť sa zase začne vrácať a udrie sa do opačnej strany. Čiže to je jedno, či sa udrie batoľa, alebo batoľa predsa ešte nemá tú lebku tak vyvinutú. Takže tam je to ešte horšie asi, nie? Ona ju má viacej chrupkovitú, to znamená, že z jednej strany je elastickejšia alebo taká stlačiteľnejšia tá lebka, ale z druhej strany je zase jemnejšia, takže je to takisto nebezpečné ako pri akomkoľvek úraze hlavy u iného dieťaťa.
Dobre, buchne sa len trošička, ja neviem, narazí o zárubňu. Tiež treba ísť hneď k doktorovi, alebo ako by mali rodičia postupovať, keď vidia, že ich dieťa sa buchlo? Čo sa treba zase, všetko ako pýtať? som povedal, je prirodzené, že sem tam sa to dieťa môže asi troška udrieť do tej hlavy. Je to aj tým, že sa učí niečo. Faktom je, že či treba ísť na vyšetrenie, v prvom rade je to na posúdenie rodičov. Keď má niečo na hlave, ránu, hematom nejaký veľký, alebo už sa aj chová inakšie, jednoznačne vyžaduje vyšetrenie lekárom. Ale ak dieťaťu absolútne, že nič nie je, nemá žiadne známky úrazu, chová sa úplne prirodzene, čo viac koľko razy prídu s tým, že on sa baví, zabáva, vymýšľa ďalej. V tom prípade, aby som asi chvílinku počkal, pozoroval ho, ak sa niečo zmení, až potom išiel na to vyšetrenie. Dobre, má typel napríklad, ale chová sa stále normálne. Je to aj otázka na skúsenosť tých rodičov. Ak je malý typel, dobrý, ale väčšinou im musíme doporučiť, že nech prídu na vyšetrenie. Musíme to vidieť. Ale je pravda, že také menšie typle, ktoré nie sú nejako závažné, priamo nemusia vyžadovať. Ale to je vždy otázne, prepáčte, je to vždy otázne, ťažko posúdiť, že je to od skúsenosti tých rodičov tiež. Ja len na odľahčenie, že mama mi vždy donesla taký príborový nožík, to mi tam zatlačila na držci a bolo po vyšetrení. No, ale tak pravda je, že našťastie tie úrazy asi neboli také veľké. Spýtam sa aj otecka Milana Bognára. Milanko, čo sa vám konkrétne stalo? Môžeme počuť príbeh vášho dieťaťa? Takže môj syn má 4,5 roka, Samuel, a zobral si príklad z rozprávky Mimi a Líza, ktorá chodí teraz, a chcel to skúsiť, ako to vyzerá vo svete slepých. Tak zatvoril oči a zaklonil hlavu dozadu a išiel hore po schodoch. A zamotala sa mu hlava a tak spadol z tých schodov, vlastne akoby poza zábradlie. No a vlastne ja som bol v tej miestnosti, kde sa to stalo, máme kuchyňu s obývačkou, niečo som robil v kuchyni a zrazu som len videl syna, ktorý spadol a bol bez známok života, upadol vlastne do bezvedomia, a tak som ho hneď zdvihol a videl som, že tá situácia asi je horšia ako inokedy, ako iné pády, ktoré boli, kde sa aj rozplakal a tá hlavička ho bolela, tak to vnímal a tuto mal zatvorené očka a vlastne nereagoval, tak v sekunde som zavolal rýchlu zdravotnú pomoc a tam mi aj operátorka poradila, čo s ním mám robiť, lebo nevedeli sme, či má úraz chrbtice alebo kde sa udrel vlastne. Ale predpokladal som, že to bude hlava, keďže sa vlastne ani nevedel komunikovať a ani neotvoril očka, tak som ho dal ľahnúť na bok. A počas toho telefonátu s operátorkou sa vlastne prebral a bol veľmi slabo komunikoval a tak som usúdil, že má asi otras mozgu. Ja som ten pád priamo nevidel, ale videl som, že tie známky asi hovorili o tom, že si udrel aj hlavu okrem iných častí. A vlastne veľmi rýchlo prišla sanitka, asi do 7 minút. A vlastne oni ho vyšetrili a zistili teda, že opuch má na hlave. Tak medzi tým sa manželka vrátila domov, lebo ona bola vonku so psom. A to bolo v priebehu nejakých pár minút. A ja ako rodič, ktorý neznali veci, nemám so zdravotníctvom žiadne skúsenosti, tak som sa veľmi vystrašil. I keď tá moja miera a asi každého otca je trošku iná ako matky, že všetko tak bagatelizujeme, ale toto som videl, že to je vážne. A takže som neváhal hneď volať sanitku. A vlastne ten pocit, ktorý mi zostal z toho, že som vlastne chytil svojho syna na ruky a nejavil známky života, až kým som vlastne nepriložil ucho k ústam, či dýcha, k hrudi, keď som videl, že mu bije srdiečko, tak som sa aspoň trošku upokojil, ale prežil som naozaj, by som povedal, veľmi, veľmi náročnú situáciu, do ktorej vlastne by som sa už nerad vrátil. A preto sme urobili ešte následne nejaké ďalšie opatrenia, aby keď náhodou niečo také budú zase deti vymýšľať, lebo máme ešte aj dcéru, tak aby sme akokoľvek zamedzili tomu pádu alebo ho zľahčili, ako pán doktor hovoril, aby sme sa snažili vyhnúť nejakým ďalším takýmto následkom, keď človek asi mieni, ale čo tie deti vymyslia, to nevieme.
Je to pravda, že najviac úrazov sa stáva doma, pán doktor Šinka? Dá sa povedať, že áno. Táto diagnóza je v podstate taká stabilná na našej urgentnej ambulancii. Tam nezávisí žiadna sezóna, nič. Najčastejšie tieto úrazy sú práve doma. A práve týchto malých detičiek padajú, učia sa, padajú z postele, padajú z vlastnej výšky, príbehu sa udrú do stola alebo nejaké skrinky. Ako dá sa povedať, že určite najčastejšie je to z domu. Milan dobre zareagoval, áno, všetky postupy. Vy by ste z tejto veci, čo sa stalo, čo by ste vedeli z toho diagnostikovať? Vlastne opuch hlavy, čo sa všetko môže stať potom? No samozrejme, že je to v prvom rade spoveď, že by som vyspovedal, že čo sa presne stalo a jak dieťa reagovalo. Pán jednoznačne vlastne už mi povedal, že bol v bezvedomí. Tak to už má určitý diagnostický smer, že už by som vedel, že je tam minimálne otras mozgu. A ďalej by som postupoval už podľa toho aj, čo by som videl. Dieťa bolo aj hospitalizované kvôli tomu, čo my vždy hospitalizujeme deti s otrasom mozgu. Je to aj z toho dôvodu, lebo sám o sebe otras mozgu nie je až také nebezpečné. Je to momentálny stav, ktorý odznie po pár hodinách, niekedy po pár dňoch. Avšak všetky vnútorné zranenia hlavy sa prejavujú presne tak isto. Aby sme to vedeli odlíšiť, preto 2 dní dieťa sledujeme pod drobnohľadom na klinike. A keď sa to stalo, vy ste mali nejaké zdravotné minimum? Nemám nejakú rýchlu pomoc alebo niečo? Že krásne vás dokázali navigovať práve cez tú linku prvej pomoci. Áno, áno. Ja vlastne nemám žiadny styk s týmto, aby som mal nejakú skúšku alebo niečo, dokonca ešte aj teraz myslím, že pri vodičákoch sa robí nejaká taká povinná zdravotná a ja som ešte skôr robil vodičský preukaz, že ani to tam nebolo, čiže radšej som to nechal na odborníkov a zavolal som hneď a vedel som, že tí operátori majú nejaké školenie na to, ako zafixovať toho človeka do príchodu zdravotnej služby. A potom to ako prebiehalo? Jednoducho povedali vám, že má opuch mozgu a mohli ste ísť s ním v sanitke do nemocnice. Čo sa ďalej dialo? Keď prišli záchranári, tak vlastne oni už prebrali tie opraty prišli ku Samkovi a urobili mu také nejaké základné vyšetrenia, pozerali sa, ako reagujú oči, alebo teda sietnica, myslím, že mu kontrolovali. Potom mechanicky skontrolovali, že kde asi ten pád bol. Skontrolovali, myslím, že či nie sú zlomené nejaké ďalšie časti tela, aby vedeli následne na to postupovať. A potom prišiel na rad prevoz do nemocnice, kde vlastne manželka išla s ním v sanitke a snažili sa mu vlastne dať nejakú infúziu, aby nezaspal a aby vlastne bol pri vedomí, tak to sa nepodarilo a myslím, že sa aj povracal v tej sanitke, takže už vlastne tie indikácie boli jasnejšie stále, že si udrel hlavu a že bol tam ten otras mozgu. Vlastne ja som išiel autom za nimi a potom sme boli spolu tam v tej nemocnici a musím veľmi podotknúť, že tá profesionalita bola nad naše očakávania. Mohli sme tam byť spolu so synom, okamžite nás informovali, čo sa bude diať. Okamžite vlastne ho zobrali na vyšetrenia, keď to už bolo dosť neskoro večer. A vlastne v priebehu pár minút okamžite zistili, že čo je vo veci, že aj aká bola tá mechanika toho úrazu, že čo sa asi stalo, keďže my sme to nevideli, čiže musím vyzdvihnúť naozaj tú profesionalitu lekárov a pracovníkov v nemocnici. Možno naši posluchači aj diváci už hádajú otázku, že či je Samko v poriadku alebo má nejaké následky? Samko je v poriadku, funguje takisto ako predtým. Aj ten opuch vlastne bol len vonkajší, že ten mozog nedostal až taký zásah. Má nejakú 8 cm prasklinu na lebke, čo je tiež vlastne asi nie až také náročné na to zahojenie. V čím má problém teraz, že má zakázaný televízor a nesmie pozerať svoje obľúbené rozprávky. Takže o to viac sa musíme venovať, čo je super. Keď teraz nahrávame podcast, ako dlho je to dozadu? Čo sa to stalo? Sú to vlastne skoro 2 týždne.
2 Čiže je to týždne. čerstvé relatívne. Čiže je to úplne čerstvé. A dokedy mu to zakážete sledovať televízor? Že sa nám to podarí čo najviac. Tak naše deti majú dosť obmedzený televízor tým, že my nesledujeme, takže oni nemajú v nás vzor, že televízor ide, takže majú takú hodinku denne a teraz také 3 týždne dúfam, že vydržíme a možno, že sa nám to stane zvykom, že to úplne vypustíme. A tie opatrenia, ktoré ste urobili, aby teda sa to nestalo niečo podobné, čo ste zavreli schody alebo niečo podobné, alebo ste ich očalúnili? Presne tak. Som trafila asi. Hneď sme išli kúpiť také protišmykové koberce na tie schody, keď tam boli také protišmykové pásky. I keď viem, že syn sa nešmykol, lebo nám sa vlastne zamutala mu hlava, čiže spadol tak či tak. A potom ešte taká tá zostávajúca medzera, ktorá bola medzi schodami, tak som tam dal hneď dosky, keď sa vrátil z nemocnice a spoločne sme to robili. On sledoval, ako robíme opatrenia proti možnému ďalšiemu pádu, ktorý verím, že nebude. Pán doktor, máte aj nejaké štatistiky, že kde sa tie deti zvyknú najčastejšie udierať? Teraz nemyslím časť hlavy, ale konkrétne napríklad práve to domáce vybavenie, stoly, schody. Na toto štatistiky nemáme, lebo nesledujeme úplne, ako pýtame sa vždy, ako sa stal ten úraz, ale nie vždy to zaznamenáme úplne do podrobna, aby sme vedeli z toho urobiť nejakú štatistiku. Ja som sa minule tak vyplašila, lebo deckám bratovým som kúpila také malé golfové palice a potom som si uvedomila, že aké sú deti hravé, že si zvyknú tými palicami aj búchať po hlave. Našťastie sú to zatiaľ palice z umelej hmoty, čiže asi aj hráčky dokážu spôsobiť hocičo, tak to by sme sa museli asi odčalúniť kompletne. Akákoľvek súčiastka bytu, všetko môže byť nebezpečné viac menej. Niečo viacej, niečo menej. Už som sa pýtala, že deti v akom veku sa najčastejšie zvyknú udrieť? No najčastejšie sú to tie malé detičky. Ako mávame aj tie väčšie deti, v podstate už takí v pubertálnom veku, ale tie zvyknú mať tieto úrazy hlavne zo športu, v rámci športových akcií. Napríklad kolobežky, nie? To asi u tínedžerov teraz veľmi prevláda. Kolobežka tá je veľmi nebezpečná, to je teraz v podstate top príčina, ale hlavne zlomenín. Tie úrazy hlavy až tak nie sú dominantné pri tomto úraze. Ale ako všeobecne najčastejší úraz býva úraz hlavy. Áno. Keď to môžeme takto No ročne mávame skoro 5,000 až 6,000 pacientov. Určite je to alarmujúce číslo. Je to veľmi veľa tých úrazov hlavy. Dobre, stane sa úraz hlavy. Aké môžu byť potom tie následky všetky možné? Že čo sa dá pozorovať možno hneď a s odstupom času? Vieme si povedať? No jasné, že treba dieťa sledovať v podstate, ako sa hlavne chová. Ono je jedna vec, že to, čo má na sebe, že či má nejakú ranu alebo opuch, ale druhé, ako sa chová. Či je v bezvedomí, či zvracia, či sa chová primerane, či nie je spavý. Všetky tieto symptómy nám potom treba povedať, lebo my už vieme na základe toho hodnotiť a ďalej diagnostikovať dieťa, že čo všetko môže mať. Každý prejav zmeny osobnosti, ktorý je, tak je znak, že naozaj tá hlava dostala nejaký úder. Ktoré deti potom nespolupracujú pri ošetrení napríklad? Ktoré sú také, že sa nezmestia do gatí, ako sa hovorí? No hlavne tie menšie, no, tie väčšie deti... Pardon, do kože sa hovorí, prepáčte to. Tie menšie, ale to zase je tiež určitý prejav. Keď príde do ambulancie a s tým, že mal úraz hlavy a chová sa tak, že sa bráni, tak je to tiež určitý prejav, že je určitým spôsobom lucidný, reaguje primerane, vníma nás a aj ten strach je určitý prejav, určitý symptóm, že vyzerá, že je v poriadku. Dá sa to tak povedať. Ak je taký, že sa ani nebráni, že je malatný, že nechce ani odpovedať, to už je pre nás skôr výkričníkom, ako keď sa bráni. Vždy máte čas pekne zašiť potom tú ránu, nech nie sú veľké jazvy. No, to ošetrenie je vždy také otázne, čo sa týka spolupráce pacientov, lebo sú dva typy. Buď dieťa spolupracuje, alebo absolútne, že nespolupracuje. Faktom je, že my sme na to pripravení na každú situáciu. Ak spolupracuje, super, je to veľmi príjemné ošetrenie. Dieťa, my sa snažíme, aby to bolo čo najviac bolo v pohode pre neho, aby nemal z toho nejakú traumatický zážitok zo samotného ošetrenia. Ale druhá skupina detí, kde sa absolútne bránia, boja sa a niekedy
To musíme až tak, že využijeme aj 4 pracovníkov, ktorí doslova musíme na silu držať. Neuspáva sa potom, aby sa to lepšie zošilo? Všetko závisí, že či to zranenie si vyžaduje väčší výkon alebo väčšiu starostlivosť alebo menší. Ak sa s dieťaťom vôbec nedá spolupracovať a rana je na takom mieste, kde v podstate nevieme sa dostať, keď ho prichytíme, v tom prípade musíme dieťa hospitalizovať, uspať a tak ho dokážeme ošetriť. Niekedy až taký prípad je. Samko si spomína na to, čo sa mu vlastne stalo? Vie už to nejakým spôsobom chápať, že padol na hlavičku a boli ho to ešte? On si vlastne nespomína, že ako sa to stalo. Akurát to predtým, ja som mu vlastne sa snažil pripomenúť, lebo sme viedli nejakú debatu, dcéra si navlíkala gorálky na poschodí a on vlastne tam s ňou komunikoval a som sa ho snažil naviesť na to, aby si spomenul, ako to bolo. A nevedel si na to spomenúť a potom, keď sa vrátil na to miesto, tak niekoľko verzií nám povedal, že ako to bolo, ale vlastne jeho veta bola, že on si to nepamätá, ako sa to stalo a povedal, že mám taký pocit, že neviem, prečo padám, že neviem, prečo letím, že zrazu zistil, že letí, ale čo bolo bezprostredne, potom si nepamätá. A boli ho to ešte? Alebo už sa zhojil? Už má asi aj štychy vonku však? Ja vlastne nezašívali. Mal asi nejaký taký plochý náraz, kedy sa nenarušila ani tá koža. Akurát teda praskli na tej lebky a to je vlastne, to nevidíme, ani sa to nejakom nešije, ani nedáva do sádry, takže on je v podstate vyzerá úplne normálne, má také trošku dlhšie vlásky, čiže mu ani ten opuch nebolo na začiatku vidieť. A jeho to vlastne ani neboli, keď sa ho pýtam, že či má nejaké bolesti, super, tak pár dní potom ešte bol taký, že áno, že cíti, že ho tá hlavička bolí. Vlastne aj v tej nemocnici tam bol veľmi spavý, takže aj lekári mu dávali nejaké také anestetika, aby vlastne sa tá bolesť nejako nepodpísala. Ale teraz je úplne v poriadku, ako keby sa nič nestalo. Verím, že aj následky nebudú žiadne. To sa veľmi tešíme, teda, že ho to neboli a samozrejme držíme prsty, nech sa rýchlo dá dokopy. Samko. A pán doktor, taká prasklina lebky sa ako dlho hojí? Tiež závisí od veku pacienta? Ono všetko závisí od toho, že aká zlomenina tej lebky je. Najčastejšie je to len prasklina, kde v podstate sa to relatívne rýchlo hojí. Hojí sa to ako každá iná zlomenina, ale tie kosti sú stabilné, sú pri sebe, takže nebývajú tam nejaké komplikácie. Čo je tam nebezpečné alebo nepríjemné je to, že každá zlomenina určitým spôsobom ona krváca, keď tam dojde poškodenie tej kosti. No a pri týchto zlomeninách je práve nebezpečné to, že či tá krv, ktorá vyteká vlastne z tej kosti zlomenej, či ide smerom von do podkožia alebo dovnútra. Častejšie ide vždy von, lebo je tam určitý tlakový gradient tých vnútrolebečných orgánov, takže snaží sa vytekať skôr do podkožia. Preto aj deti, ktoré majú prasknutú lebku, tak mávajú taký hematom, ktorý je taký tekutý, že človek cíti, že je taký fluktujúci, my to voláme. A vtedy aj my už vieme, že tam bude asi prasknutá lebka. V niektorých málo prípadoch sa stáva, že ten tlakový gradient už je silnejší a dostane sa tá krvička aj dovnútra do hlavy a vtedy už musíme byť veľmi, veľmi opatrní, lebo to je nebezpečná situácia. Ak je tej krvičky málo, tak našťastie dieťa je stále v bezpečí a riešime to konzervatívne. To znamená, že veľmi obozretne pozorujeme to dieťa, ako sa chová, či sa ten hematóm vnútri v hlave nezväčšuje. Ak sa zväčšuje a už prekračuje hranicu bezpečnosti, vtedy už musíme poprosiť kolegov z neurochirurgie, kedy musia už evakuovať ten hematóm, teda vytiahnuť tú krvnú zarazenosť z tej hlavy, aby dieťa nebolo v riziku nejakého ťažkého poškodenia zdravia. A to sa potom ako robí tiež operatívne? Dieťa sa uspí? A tak. Áno, to už sa robí, to už je v podstate veľký operačný výkon, kde sa musí otvoriť lebka a manuálne odsať ten hematóm. Dobre, a potom také tie vonkajšie zranenia, typu ako som spomínala, že niekto narazí do hojdačky a tak, tam sú aké spôsoby? Šitie, potom sú aj nejaké stripsy a tak ďalej? Ak má ránu na hlave, máme 3 možnosti, ktoré využívame na ambulancii. Taká tá najzákladnejšia, čo každý pozná, je klasické zašitie. K tejto metóde pristupujeme v podstate ako poslednú možnosť, lebo je to také najviac traumatizujúce ošetrenie toho dieťaťa a invazívne, dá sa povedať. Ľahšie ošetrenia máme 2 možnosti. Úplne také malé ranky, ktoré
často bývajú, ošetrujeme Steri-stripmi, čo sú v podstate také špecializované lepiace pásky na zdravotnícke účely. Dajú sa ľahko zohnať aj v lekárni, je to voľnopredajné a ľudia by si to mohli zadovážiť doma. Je to naozaj veľmi dobrá vec to mať doma a využívať to na také malé ranky. V určitých častiach používame tkanivové lepidlo, ktoré je v podstate taká moderná metóda, ktoré pôsobí ako úplne obyčajné sekundové lepidlo, ale ktoré je určené práve na rany na koži. Hej. Toto využívame najčastejšie vo vlasatej časti hlavy, lebo tam akékoľvek ošetrenie tej rany je dosť nepríjemné, keďže rastú tam vlasy a tá lokalita je taká, že tie stripy by sa odlepili po pár dňoch, ak by vlasy by ju otlačili. To šitie, to sa dá zašiť, ale je to invazívne práve preto uprednostňujeme to lepidlo, lebo tam sa to nakvapká, aj keď je to medzi vlasmi, vôbec to nevadí, pekne tú kožičku drží a krásne sa to zhojí. Potom je možné, že tam, kde je jazva, že tie vlasy už nerastú? Tak to je na prírode, ako snažíme sa vždy ošetrovať tak, aby neboli žiadne známky akejkoľvek rany. Ale príroda je v tomto mocnejšia, ona to rozhoduje, že ako to bude vyzerať. Čo poradiť rodičom, aby vám teda pomáhali? Aby nebolo toľko úrazov hlavy a potom už keď sa nejaký stane, že čo by ste radi odkázali prostredníctvom podcastu Detská chirurgia a úrazy hlavy? No v každom prípade, ak som naznačil, už treba zhodnotiť aj ten stav a rátať s tým rizikom, že dieťa padne na hlavu. Čím je dieťa mladšie, tým väčšiu zodpovednosť za ňou má ten rodič. Jasné, že takého pubertálneho dieťaťa ťažko nejako ovplyvniť, aby si tú hlavu neudrel, keď už má vlastnú hlavu, dá sa povedať. Akú sa takýto úraz stane? Najväčšiu chybu ľudia robia v tom, že prvé, čo urobia, tak idú na internet a začnú tam vyhľadávať si informácie ohľadom úrazov hlavy. Faktom je, že na internet sa najčastejšie píšu články o tých najhorších prípadoch. Také bežné prípady, ktoré nie sú zaujímavé a sú každodenným chlebičkom našim, kto by o tom písal. To nie je zaujímavé. Takže toto určite nich nerobia, lebo naozaj akorát prídu potom rýchlo k nám na ambulanciu úplne vystrašení z banálneho úrazu niekedy, tak povediac. Ak zhodnotia, že ten stav je ťažší, radšej nech prídu na vyšetrenie. Ak nie sú si úplne istí, radšej tiež nech prídu na vyšetrenie. Ale ak majú pocit dobrý z toho dieťaťa, že nič sa nestalo, nech ho chvíľku sledujú. Ako náhle sa im niečo začne nepozdávať, radšej nech prídu. My vyšetríme. Urobíme, čo je v našej moci. Čiže nie je to tak, že potom prídu a dostanú vynadané, že s takouto hovadinou sem idete, áno? Nie. Snažíme sa. Tak dávajte na svoje deti pozor, hádam aj oni si budú dávať. A keby sme to chceli tak všetko pekne zhrnúť, tak samozrejme držíme sámkovi prsty. Ďakujem. Druhá dcerka má koľko? 7,5. 7,5, takže tá už má tiež svoju hlavu asi. Áno, ale to je veľmi opatrná. Ako dievčatá bývajú, ona chodí veľmi pomaly po schodoch. Zase tí chlapci sú trošku takí živší a náš je taký objaviteľ, takže ten si veľmi málo dáva pozor. Pán doktor, vy čo sa týka jaziev, už asi to už nie je vaša robota. Však áno, však to už potom asi estetická chirurgia Ako lieši. vieme, ak sú tam škaredé rany, máme kolegov, ktorí sa naozaj tomu pedantne venujú a plastickej chirurgii a vieme ošetrovať tie ranky, ale je to v podstate kozmetická záležitosť, takže to je... Na to je dosť času. Jasné, keď je ešte dieťa malé, rastie, tá koža sa mení, takže to s tým by sme vždy počkali na poslednú chvíľu a riešili to naozaj, keď to je nevyhnutné. Keby náhodou s tým mal nejaké iné problémy, ktoré by ho obmedzilo, že by ho to bolelo niečo, vtedy to vieme riešiť, ale ako kozmetickú záležitosť určite sa snažíme troška tlačiť, až keď vyrastie a naozaj tá situácia bude stabilná, potom vieme už niečo riešiť. A dávate aj také dobré rady, že ako sa starať potom o tú ranu, o tú jazvu, ako sa starať o tie ranky? Tak v podstate všetko závisí od toho, jak to ošetríme, ale v každom prípade nechať najprv, nech sa poriadne tá ranka zarastie. To je minimálne takých tých 7 až 12 dní, čo nechávame buď aj stehy, alebo tie strípy. Čiže po 7 dňoch sa zvyknú, alebo po 12 dňoch vyberať stehy? Všetko závisí, aká je veľká rana, aká je hlboká, a aj podľa toho, aká lokalita to je. Lebo je iná nejaká rovná plocha, ktorá sa nepohybuje, alebo je tak stabilná, iná je to napríklad v klbe, kde sa tá koža stále naťahuje. Takže vždy je to závislé od tej situácie, od tej rany. U takých jednoduchých rán naozaj malých tých 7 dní bohate stačí. Ono je to dostatočná doba na to, aby sa tá kožička prichytila, ale neznamená, že ešte má úplne plnú funkciu. Tých 10 až 12 dní, dá sa povedať, je už taká naozaj doba, kedy tá koža
získava tú elastickú funkciu, že je už odolnejšia, vtedy vieme dať aj tie stehy preč. Následne sú krémiky, ktoré sú na podporu týchto rán, aby boli krajšie, ale v podstate príroda je v tomto mocná, aby som to nechal na prírodu a uvidíme, čo z toho vznikne. Každá šelma poznačená, ako sa hovorí. No a zvyknú sa otvárať tieto rany? Lebo ja mám napríklad osobnú skúsenosť, že mne sa jedna otvorila po 10 dňoch. Býva to časté? Našťastie nie. Každé vyšetrenie, každé ošetrenie má svoje komplikácie a otvorenie rany je jednou z nich, ktorá je našťastie, nemávame ich nejako veľa, určite nie je akože veľmi málo je po úraze hlavy. Minimálne dá sa povedať. Našťastie. V žiadnom prípade nepodceňujte deti, lebo ako som povedal, už aj tí novorodenci sa vedia dostatočne na to hýbať. Veľká chyba ľudí je to, že nechávajú aj v manželskej posteli. Aj to je nebezpečné pre to dieťa. Prečo sa predávajú detské postielky s vysokým plotom? Lebo tie deti to dokážu preliesť, dokážu to prekonať. Je to pre nich prekažka a oni si neuvedomujú, že čo môže nasledovať. Neuvedomujú si riziko akékoľvek. Čiže nebrať dieťa so sebou do postele? To je dosť základná chyba rodičov, lebo zaprvé, keď zaspia, keď je to malé dieťa, a keď sa náhodou v noci zobudí a nezačne hneď plakať, tak on nevníma, že tí rodičia sú, že tá matka je pri ňom a začne zase robiť čokoľvek, začne sa pohybovať a môže spadnúť. A zase sú aj prípady, čo som našťastie len počul, kedy matka priľahla svoje dieťa sa udusilo. Takže určite manželská posteľ nie je vhodná pre malé dieťa. Mne sa napríklad, keď môžem dať veselú príhodu zo života, tak raz snívalo, že ma niekto napadol na zastávke. Takto mi dal ruku okolo krku a bol to môj partner vlastne v posteli. Tak som tú ruku chytila, takto som mu ju odtrhla a ešte som ho aj buchla. Na čo som sa zobudila na to, že niekto vedľa mňa kričí. Takže ja som vlastne spacifikovala útočníka a v živote môjho partnera. No takže rôzne veci sa môžu stať aj popri snívaní, pán doktor. No, počas spánku funguje podvedomie možno, že si niečo vnútorne cítila. Tak to býva. Dobre, tak verím, že budete dávať pozor, milí rodičia, na svoje deti a keď sa niečo stane, tak vieme, že detská chirurgia funguje veľmi dobre. Aj o tom ste sa dnes dozvedeli v rámci podcastu Detská chirurgia s pánom chirurgom detskej chirurgie, Pavlom Šinkom a taktiež s oteckom, ktorý si zažil jednu veľmi nepríjemnú situáciu s Milanom Bognárom. Ďakujeme veľmi pekne, páni, za účasť. Ďakujeme. Ďakujeme.